M2C Log je prevádzkový softvér pre vaše výrobné a logistické pracoviská. Majte dokonalý prehľad o pohybe osôb, vozidiel aj majetku vo vašich priestoroch. Jeho výhodou je, že ide o komplexné softvérové riešenie, ktoré ponúkate najefektívnejšie riadenia bezpečnostných a logistických procesov. Vďaka aplikácii M2C Log môžete jednoducho vyriešiť automatizáciu a optimalizáciu procesov. Vďaka tomu ušetríte až dvakrát. Váš čas aj náklady na dve pracovné sily. Systém M2C Log vám umožňuje elektronicky zaznamenávať návštevy vo vašich priestoroch pomocou skenera. V praxi to vyzerá tak, že systém M2C Log vám oskenuje váš občiansky preukaz alebo pas. Získate tak úplnú kontrolu nad evidenciou kľúčov a kariet. Budete mať tiež prehľad aj o aktuálne vypožičaných kľúčoch s ich históriou. Nie len to, systém M2C Log sa tiež dá prispôsobiť aj na kľúče od firemných aut. Nič už nemusíte archivovať. Všetky potrebné dokumenty môžete podpísať a archivovať na tablete podľa svojich potrieb. Ľahko môžete sledovať všetky osobné aj nákladné vozidlá a vodičov priamo vo vašom areáli. Systém M2C Log možno ľahko doplniť čítačkou dokumentov, blokom na elektronický podpis alebo ďalšími monitormi, na ktorých sa premietajú pravidlá celého areálu. Nikdy to nebolo jednoduchšie. Majte dokonalý prehľad o všetkých svojich logistických procesoch pomocou M2C Log.